Ďakujem za slovo. Tak ako bolo povedané, ako Komisia dopravy a výstavby odporúčame tento projekt. Zároveň by som chcel ale ešte k tomu doplniť. A to asi to, že želaný stav v Stúpave je mať prechody osvetlené všetky, jak na Hlavnej, tak potom aj budúce prechody na Novej, respektíve prechody na ceste smerom na Vysokú Prímorave, ktoré už nie sú teda zase cesta prvej triedy, sú tu cesty BSKčka. Ale aj tým, že ako je komplikované tú prípravu robiť, stalo by za to, aby sme boli projektovo pripravení teda aj na tie všetky ostatné prechody. Trebalo by sa teda urobiť nejaký taký súhrn a prehľad aj toho finančného nároku na prípravu projektov. Tie zdroje do budúcna teraz asi nevieme povedať, že na čo by to bolo, z čoho by sa to dalo financovať, ale tým, že ten čas je krátky a teraz sme sa presvedčili, že vlastne aj na našej komisii, že to trebalo rýchlo sa k tomu aj vyjadriť, tak aby sme mohli byť pripravení, tak urobiť dopredu súhrn všetkých prechodov a taký teda ten byť projektovo pripravený. Čiže to je návrh a určite toto by mohlo aj zo stavebnej komisie výsť ako podnet ďalší a odporúčanie mestu. Ďakujem.